Politolog Eduard Chmelár reaguje na včerajší obrovský protest učiteľov, no vyčíta organizátorom jednu vec a zároveň zdieľa svoj recept na jediný spôsob, akým je možné dosiahnuť víťazstvo. Eduard Chmelár napísal: Iba solidaritou všetkých pracujúcich dosiahneme víťazstvo. Slovensko zažilo včera jeden z najväčších sociálnych protestov v ponovembrovej histórii. Na konci dňa sa k štrajku pracovníkov školstva prihlásili prakticky všetci politici. Zo strachu, nie zo solidarity. Masovosť protestov ukazuje cestu ako von z tohto marazmu. K tomuto postupu mám však dve poznámky. Protestovať v júni, a školské odbory to robia už tradične, nedáva prakticky nejaký význam. Odbory ukázali svoju silu, ale využiť ju treba na začiatku školského roka nie pred prázdninami. Bez toho, že by sa nezavreli školy a ľudia nebudú mať kam dať svoje deti, si spoločnosť neuvedomí nič a politik mi to ani nepohne. S veľkou nevôľou registrujem neprajnické až závislivé reči, že prečo len učiteľia, aj iní sú tu, aj oni chcú viac peňazí. Toto je elementárne nepochopenie pravidel sociálneho zápasu. Vážení, vo svojom živote som podporoval všetky štrajky a protesty za sociálne práva. Učiteľov, lekárov, sestričiek, železničiarov, robotníkov, všetkých bez výnimky. Bez solidarity a vzájomnej podpory nedosiahneme nič. Metódu rozdiel a panuj poznajú mocenské zložky už od starého Ríma. Tak si nezávidte ako malé deti a navzájom si držte palce. Inak budete sami vinní za to, ako to tu vyzerá. Napokon, nič vám nebráni zorganizovať sa tak ako pracovníci školstva. Sľubujem vám, že aj váš oprávnený boj za sociálne práva podporím. Iba tak zvíťazíme.